Naša spoločnosť ponúka kompletný servis pri zamestnávaní pracovníkov z tretích krajín. Od náboru až po ich nástup do práce zabezpečujeme všetko potrebné pre efektívne obsadenie pozícií. Vďaka našim overeným kontaktom a dlhoročným skúsenostiam zo zahraničia dokážeme rýchlo a efektívne nájsť vhodných kandidátov. Po schválení uchádzača vybavíme doklady na legálnu prácu na Slovensku, ako aj dopravu. Každý uchádzač má svojho koordinátora, ktorý mu pomáha na každom kroku. Disponujeme vlastným systémom jazykového testovania, ktorý zaručuje, že každý pracovník splní požadované jazykové štandardy. Týmto spôsobom zabezpečujeme, že sú pripravení ihneď plniť svoje úlohy na vysokej úrovni. Vaša spokojnosť je pre nás kľúčová, preto garantujeme kvalifikovaných zamestnancov podľa vašich potrieb. Naši pracovníci sú pripravení prispôsobiť sa vašim požiadavkám a prispieť k úspechu vašej spoločnosti. Počas celého procesu zamestnávania je vám k dispozícii koordinátor. Tento odborník zabezpečí plynulý priebeh a poskytne podporu pracovníkom aj po ich nástupe do zamestnania. Naša služba je navrhnutá tak, aby minimalizovala vaše starosti a maximalizovala efektivitu. S našou pomocou môžete sústrediť svoje úsilie na rozvoj a rast vašej spoločnosti. Kontaktujte nás ešte dnes a zistite, ako môžeme pomôcť vašej spoločnosti rásť. S našimi službami získate nielen pracovníkov, ale aj partnera, ktorý sa stará o váš úspech.